Mikrofón som mal trošku ďaleko, takže vítajte pri ďalšej časti. Vezmeme si toto so sebou. Aby sme šli, keď si dáme mapu, vieme, že tie ovečky sú niekde na tamtej strane, ako je ten maják. Takže teraz ja sa presuniem, asi strihneme a potom si ukážeme ďalej. My sme to mohli trošku pokosiť. Ja to zrýchlim, lebo strihnem. Dečko, dečko, dečko. Dečko. Vozidlo číslo 1. Predať. Ako je to jedno, koľko dostaneme. Ale teraz obchod. Sú to vlečky. Teraz na cene nás netrápi. Pozrieme sa, aké sú tu rozdiely. Zbiera trávu. Seno, slamu, dá sa naplniť rezankou. Tu je objem asi 50 tisíc a tu je objem 38 tisíc. Pokiaľ to náš traktor utiahne, neviem prečo by sme nekúpili rovno tú lepšiu. Chcel som tu dávať aj nejaké módy, ale keď som pozeral, či tam sú, tak nejak mi ich neukazuje. No tento ide pekne do kopca traktor.
tu zbierame trávu. Podotýkam nie senú trávu, pretože sa to pokosí, je to tráva, keď sa to suší, obracia aj svoje seno. Pokiaľ by niekto náhodou nevedel. Dlhší stroj. To bude ťažšie zatáčať. Dobre na rovinky. Nemám otázku, koľko presne potrebujeme teraz pre ovce. Ale za to by sme to pozbierali, čo sme pokosili, a potom by sme si nejaké rovné pole na to našli. Zelený je silnejší traktor, má väčší výkon. Luxus sme síce kupovali, ale nie je úplne najsilnejší, toľko vyjde. Ale sa pekne zbiera. Tu pôjdeme potom z kopca. Teraz toľko vyťahne. Myslím, že toľko, čo bude treba zaťať pre tých pár oviec, že nazbierame. V tom času môžeme dokúpiť nejaké ďalšie stroje. Táto zberačka, tá sa oplatí, tu budeme mať na viackrát. Veľa výborná investícia. Percent z takej veľkej vlečky, to je úspech. To pole by sme mohli kľudne potom posadiť nejakú trávu. Tu by sme iba posili trávu. Vrchne tak trošku do kopca. Treba silné stroje. Teraz to dôležité. Máme trávu 48% v tom návese, čiže dosť. Si myslím, aspoň podľa mojich odhadov. Pokiaľ nie, budeme dokosíme. Nejaká lúka je aj tu za tým domčekom. Teraz zase poďme do obchodu. Dáme si znovu zvieratá. A kúpili sme si nejaké ovečky.
nechal som len tak, takže teraz sa poďme pozrieť, koľko sme vlastne kúpili. A viem, mohol som to odpočítať, ale nevadí. Takže vajíčka už sú tam 14, ovce máme 13, uvidíme, ako to pôjde. No a aby mali čo jesť, tak nasypeme. Zalo to trošičku, viac to nechce o 6 dní. Takže tu by možno stačilo ten maličký zbierač, ktorý sme predali. Ovcu sú zatiaľ by sme nechali. A môžeme dokúpiť nejaké ovce, uvidíme. Asi možno 7. Tak to dáme preč. Teraz máme ovce 20. A vyzerá, že majú jedla dosť. Pravdepodobne tam, aha, už tu máme prvú vlnu, to je rýchlosť tou vlnou. Čiže tu nám bude treba nakladač, vieme ktorý, a tu nám bude treba náves, ale iný. Takže náves. Ideme sa pozrieť. Rôzne, toto je na prepravu aut. Tu v podstate by sme mohli balíky sa pripravuje 12 000. 8 balíkov. Toto tu. List na balíky. Čiže toto keď si kúpime, toto je ktoré sú okruhe, ktoré sú tvorcové. To nejak veľmi neukazuje. Nevadí, toto je balenie balíkov do fólie. Tej sa to premieňa siláž. Uľahčuje zbieranie balíkov, zaujímavé. Toto je zase zbieranie balíkov. No aj toto zrejme potrebujeme, takže to dáme kúpiť. A potiahnuť to môžeme tu klidne aj tou Tatrou. Čiže späť. A ešte nám bude treba nakladač. Nakladač. V podstate máme aj tento, ale uvidíme, či on to zvládne. To si vyskúšame. No prv pôjdeme. A ideme si pozrieť vajíčka. Sedia, nosia. Toto je podobné ako tie mince. Dosť jednoduchá práca. Stačí, keď viete chodiť po dvore. Dobre. Tie vajíčka potom môžeme aj niekde predať. Poďme pod tú záťaž. Žiadnu zvyšnú nevidím, tam by bola za tým traktorom. Alebo sa dáva dopredu. Tento potrebuje záťaž, aj tento. Tento to zatiaľ nie. No, takže aj s týmto traktorom pôjdeme ku tým balíkom, ku tým ovciam. Otázka, čo keby sme s týmto ťahali ten príves zatiaľ a potom, keď to bude plné Tatrov,
Vidíme, či to vôbec ten príter nespotiahne. Produktujú to 100% ovce, krkný žľab plný, bavlna. Dobre, sú lepičky, zase zniesli vajca, krávy, moču, komrva. Takže by sme mali potom popracovať na tých krávičkách. No aj s tým by sme tam mohli zajsť. Poďme si pozrieť, kde tie kravičky vlastne sú. Vieme, kde sme. Sú sliepky. Bioplyn. Á, kravičky sú vľavo dole od toho opačnej strany mapy. No dobre, no. Aha.
No dobre, takže dáme si teraz obchod. Zvieratá. Kúpiť. Pečko. Kravy 10, dobre. Takže 10 kravy. Dvor. Sú naše kravičky. Hop. Naše prvé kravičky. Táto oddychuje. Táto. Asi je večer, tak všetky oddychujú v podstate. Tu im musíme zase niečo ďalšie doniesť. Dávali potom aj nejaké mlieko tu niekde, aha. A tu je nejaký stroj na mlieko treba. No dobre, tak čo by sme kúpili? Kúpiť. Vlna. A predaj je tam v strede mapy zrejme.
dáme si obchod, chceme teraz už kosiť kukuricu. To znamená, že nám treba stroje na kukuricu. Tu je repa, kombajny. No a začali by sme asi to takto. Toto je repa. To široký, ten by sme kúpili. A to potrebujem CR1090 kúpiť. OK. A teraz 5 kombajn. CR590. CR1090. Takže presta kúpime ten. A možno, že nám bude treba aj vozík. Krone. Hello.